A tak keď si pozriete napríklad, že rodina s tromi deťmi, otec zarába 600 eur, mama pracuje, zarába 400 eur, tu sa dá pekne vidieť, že OK, tak čistý príjem rodiny stupňa o 192. Pri hrubej mzde 600 a 400, to je 1000, to je 1000 je čistá mzda, povedzme nejakých, možno že 800, 750, keď ten príjem je o 200, to nie je maličko. To je výrazná čiastka, samozrejme, dáva sa tej rodiny aj viacej zodpovednosti. Keď napríklad nie sú tam tie rôzne prípadky za to, že deti, ja neviem, majú lepší prospech, tak dostanú 5 korun navyše a takáto vec. Dostane rodina peniaze na to, aby ona rozhodla, čo s tým zdravia nestaví. A toto kolečko je skrátka o tom, že dá sa na tom vidieť, že kto dostane o koľko viac peniaze. Takže necháme kolečko kolovať okolo odvedovom bonusu. V našej volebnej kampani samozrejme chceme sa o toto oprieť a takto vysvetľovať ľuďom. Totiž tí pracujúci, tí, ktorí chodí úplne normálne do roboty a platia odvody, čo sú zamestnaní a platia odvody, tak tí vlastne nemajú žiadnych ako keby zástupcov. Žiadna strana si ich nevybrala ako tú svoju klientu. Kto to zaplatí? To je dobrá otázka. Poprvé, tie prepočty nie sú úplne jednoduché. Nedá sa povedať, že tomu zoberieme a tomu dáme. To tak nefunguje. Tie prepočty som robil ja, robila ich Slovenská akadémia vied a robila ich MESA 10 a ešte aj Národná banka. Len oni sa to nejak bali potom priznať, ale robili ich. No a všetci sme dospeli k záveru, že keď sa zaviedli odvodový bonus, že to voči štátnemu rozpočtu je neutrálne. To znamená, že nespôsobí to väčší deficit, ako je dnes. Kto to teda zaplatí, keď všetci pracujúci dostanú oveľa viac peňazí? No poprvé, odvody sa budú platiť akéhokoľvek príjmu. Dnes je to totiž tak, že keď niekto má, povedzme, dividendy, tak neplatí z nich odvody. Tak tí, čo pracujú, musia platiť odvody, tak kto má dividendy, nemusí platiť odvody. Alebo keď sú príjmy z prenájmu, alebo z úrokov a tak ďalej. Toto nedáva zmysel. My zaťažujeme kapitál a menej ako prácu. Prácu zaťažujeme hrozne, tam je to zaťaženie jedno z najvyšších na svete. Pointa odvodového bonusu je odvody výrazne znížiť, ale bez akékoľvek výnimky zaťažiť akúkoľvek hodnotu, tak to 10 násobok životného minima. Životné minimum je 180, mesačné životné minimum je 180 eur, 10 násobok je 1800. A do 1800, z vášho príjmu do 1800 mesačného štát berie. Odvod a daň. Ale nebude zisťovať, lebo dnes štát berie rovnako. Ale iba keď pracuje. To je taká tá základná miera solidarity, že štát prestane zisťovať, či to máte zamestnaneckým pomerom, živnosťou, SROčkou, alebo nájom. Ale v tomto momente si viete vypočítať, že sa čoročne budete platiť, budete mať 19% platíte teraz. Áno. A tie 18% budete, koľko vám bude každý rok budete mať tisť. Áno. Je to paušál v podstate. Áno. No, keď máte viacej ako 1800, tak je to paušál, áno. Takže máte 18% z 1800, koľko to je? 369, hej? Či? Asi áno. Nemôžete byť 364, takže krát 12, 3600, nejakých 4300 a ste vykúpení. Hej? A môžete zarábať koľko chcete, tam končí vaša povinnosť. V podstate ten odvod aj s tým svojím stropom, to je ako keby vaša povinnosť prispieť na solidaritu voči všetkým ostatným, ale všetko má svoje medze. Práva živnostníka. Áno. To je téma súčasnej vlády. Tam dojde k výraznému, ja neviem, čo v tejto oblasti súčasná vláda robí. Tam ide o to, že zachádzame teraz už pomaly do vysokej odbornosti, ale ide o to zriadiť jedným jediný systém pre zamestnancov, pre vlastníkov SROčiek, pre živnostníkov, aby všetci boli podľa jedného jediného systému zaťažení daňami a odvodmi. Dobre, SROčky majú zamestnaných alebo rovne podviazaných 10, 20, 50 živnostníkov. No dobre, ale pokiaľ budú všetci zaťažení podľa jedného systému a rovnako, tak sa to stane toto práve bezpredmet. No dobre, ale tak tam smeruje celý ten odvodový bonus, že jednoducho, či povedzme, že vy ste sklenár, či opravujete skalcov obuvníka, či vykonávate vašu činnosť ako zamestnanec, alebo ako živnostník, alebo majite nejaké maličké SROčky, to závedie odvodového bonusu, vždy platíte na cenu rovnako. Ja by som sa ešte vrátil k tým diaľniciám. Vy by ste to chceli z akých zdrojov prefinancovať tú dostavu? Ja osobne nie som veľkým fanúšikom PPP projektov, lebo jednoducho zaťažuje to nehorázným spôsobom, to zaťažuje aj nás, aj ďalšie generácie.
Taký ten všeobecný názor je, že štát jednoducho dokáže zo svojho vlastného rozpočtu v nejakom rozumnom objeme stavať približne 60 km diaľnic ročne. A toto by jednoducho malo robiť. Nemali by sa diaľnice stavať tak, že 5 rokov nič, alebo 3 roky nič, a potom idú voľby a hrrá, a začne sa jak teraz 150 km za rok. 60 km ročne je taký objem, ktorý aj nevyženie ceny, povedzme, stavebných prác nejak príliš do výšky tým, že štát by skúpil celú tú stavebnú kapacitu, ani to nezaťaží nejak brutálne rozpočet, je to približne 2% HDP. No, takže my teda navrhujeme jednoducho, nech sa stanoví nejaké približné tempo, povedzme tých 60 km, nech sa jednoducho toto tempo drží 10 alebo 15 rokov, lebo tým skrátka nebudú tie hlavné ťahy postavené.